No, dobrý deň, je 13. marec, ale nie, piatok. 13. marec 2011, pondelok. Práve som bol v súdnom spise na okresnom súde Bratislava 1, lebo dneska je posledný deň lehoty na podanie odvolania voči tomu rozhodnutiu, kde Čarnogórske sa obrátil na súd, kde v rekordnej lehote 6 dní súd vydal 42-stranový rozsudok o tom, aby sa vymazala časť relácie označená 3.2, takže tak z webu, kde sme hovorili o Čarnogórskom ako Husákovom synovi. Mám všetky doklady, ako tam predkladal, že aj Havel a všetci tí disidenti, všetko stoja pri ňom ešte vtedy v roku 91 či 6, keď sa bránil, keď na ňa boli prvé útoky na Čarnogórskeho, ale tieto sú dneska už neplatné, pretože nech podá žalobu a pred súdom si dokážeme, kto je skutočný Čarnogórsky. Takže dneska podáme odvolačku na neodkladné opatrenie, ktorým nás zaviazali reláciu vymazať. To je nepodstatné, to je jedna vec. Druhá vec, práve sme boli v spise na okresnom súde Bratislava 3 v kauze drogy Počiatek, Popo takzvaná. No a definitívne sa potvrdilo to, čo som predpokladal. Halvoňová na mňa podala jedno či tri trestné oznámenie, nemáme ešte všetky zabezpečené. Použila to na svoje vylúčené skonania, že vraj ovplyvňujem súdy, že vláčim ľudí na súdy a tak ďalej, že ona sa cíti pod tlakom, nemôže rozhodovať, že dostala výhražky zabitím a také ďalej, čo ja s tým mám spoločné. Tak sa nechala vylúčiť. Okrajský súd potvrdil jej vylúčené skonania a pridelil nového sudcu Poslucha. Ten prišiel na okresný súd Bratislava 3 z okresného súdu Bratislava 2, myslím, keď si dobre pamätám. Neviem, nepoznám ho. Možno nejaké veci bol. Je mladý, dynamický, aspoň čo som počul, tak dúfam, že bude mať viac rozumu ako Halvoňová. Ale kto by mal mať najviac rozumu v tejto veci, by mal byť sám prokurátor a obžalobu vziať späť, ale to ja už nechcem zase nahovárať. Ale čo sa stane v trestnom konaní? V trestnom konaní sa stalo to, lebo v civilnom, keď sa vymení sudca, ide sa ďalej, hej? Ale v trestnom sa všetko vracia do bodu nula. To znamená, všetko, čo bolo doteraz vykonané, je nulitné a ide sa od začiatku. Znova sa začne hlavné pojednávanie, znova musí prísť minimálne raz Počiatek a znova tie otázky dostane, možno naviac otázky dostane, ešte vzhľadom tým okolnostiam, ktoré sa odohrali posledný rok v súvislosti s Počiatkom, s tými podozreniami ďalšími, nebudem to hovoriť, aby náhodou ma ešte nezavreli. Ja by som sa bál, hej, však to by bola ďalšia pozitívna skúsenosť niekde si posedieť, ale treba teraz tu byť a tu robiť, lebo teraz sa tu odohrajú najťažšie veci tento rok. No, takže 2.5. sa pojednávanie ruší, ten sudca Posluch nariadi nové pojednávanie a začne sa všetko od začiatku, čítať dôkazy a všetko. To bude taká show, čo ste ešte zatiaľ nevideli. A preto hovorím, že to je nekonečný príbeh. Teraz on bude ešte rozhodovať, či vôbec Fica pripustí do konania. Čiže buď teraz môže prísť prokurátor späť vziať obžalobu, buď to môže ešte hneď odmietnúť ako obžalobu sudca, alebo začne pojednávať a potom môže ešte on rozhodovať o tom, koho pripustí ako svedka do konania. Čiže Fico na ten súd podľa mňa nikdy nepríde. To by musel byť super odvážny sudca, že by to opakovane spravil. Takže proces nekonečný. Nie, že ja dostanem do živote, to bude doživotný cyklus, ak niekto nedostane rozum v tých článkoch, ktoré som práve menoval. Jaj, to sa jedná vymyslieť, to fakt píše iba život tieto príbehy. No, takže iba narýchlo toto krátke video, ja utekám, mám dneska kopec roboty, lebo ešte musím dopísať odvolačku, návrh na zväčšenie k pojednávacej miestnosti, kapacity na 17.3., kde bude Harabín ako Dohňanský a Šimonová mať disciplinárne konanie, to budú traja sudcovia naraz súdení, nie jeden, traja, teda keď máte spoločnú, alebo spoločných troch obvinených alebo obžalovaných, hej, tak budú sedieť traja, bude tam Švecová, keď sa nezasamovraždí, lebo už sú také predpoklady a obavy, že ona už je schopná si aj fyzicky ubližiť, aby nemusela na ten súd prísť. Tak uvidíme. Tento piatok 17.3. na najvyššom súde, ešte uvidíme, či to bude dole na námestí SMP alebo vo veľkej pojednávačke hore, keď vyhovie Švecová môjmu návrhu, bude pojednávanie s troma sudcami najvyššieho súdu, disciplinárne, znova zmetočné a tak ďalej. No. Takže teším sa na vás, tam sa môžeme stretnúť. Možno, že tam príde aj tá psychopatka Meleková, čo sa mi teraz vyhráža bitkou, dneska sa mi už vyhráža žalobami a tak ďalej. Ja už neviem, čo chce tá nevyrovnaná osoba. Hej. Ja čo nič nemám, iba som sa uradil k tomu, že je v tom štádiu nevyzrelom. Hej. Basky sa prikladá na jej stranu, ja som to vyjadril tej relácii poslednej a tak ďalej.
nielen Vasky Rúhik, hej, podvodný advokát, hej, ktorý nie je ani advokát, hej, ktorý vystúpi ako právnik, ale není právnik, dneska budú mať vysielanie aj s Melekovou na Slobodnom vysielači Českom, kde sú sami podivíni tiež. Blaško, hej, ten opakovanie, ja mám kvantum konverzácií mladých žien, ktoré komunikovali s Blaškom, ktorý ich, im robil aj sexuálne návrhy, hej. On kandidoval niekedy za stranu 7 statočných, hej. A takýto podivíni všelijakí sa združujú okolo tej Melekovej, hej. A buď ju sami motivujú k niečo robiť, alebo ju podnecujú to robiť. Hej. A tým by sa mala zaoberať polícia. Meleková ako sama je nebezpečná iba sama pre seba. Hej. A pre spoločnosť sú nebezpečné tie osoby, ktoré ju podnecujú niečo konať. Hej. Ale čo budem teraz ja tu rozprávať? Hej. Ja už len čakám, skáďal vybehne a že mi napľuje do ksichtu, včera písala. Hej. Psychopatka, to je ako... Hej. Čo ja s tým mám? Hej. Ja som iba vyjadril svoj názor, že treba to nechať na orgány. Aj vám všetkým ešte znova opakujem, keď hovoríte, že komandujú, strážilo. Tí policajti neboli vinní v tom. Tí policajti dostali príkaz, choďte ju strážiť. Lebo vy ste nikto nevideli trestný spis. Meleková ho nechce zverejniť. Vaskému hovorím, keď si už si s ňou taký kamarát, nech zverejniť spis celý do bodky. Lebo ja viem, jak mňa zavreli a chodili tam vyhrášky, že postrieľajú policajtu. A ja viem, mne chodili. Mne tiež dávali takéto zvýšené ochrany, lebo sa sami policajti bali, tam keď príde vyhráška po zabíjaním, podpáľovaním budov a tak ďalej, tak automaticky ide zvýšené komando, hej, aby sa vyhlo nejakým stretom s obyvateľstvom, hej. A vy všetci píšete, ste zmanipulovaní tým, že tam bolo 12 policajtov, hej. Tak samozrejme, ako bola to aj deklarácia verejnosti, ale vy nikto neviete, čo je v spise, preto nesúďte, pokiaľ neviete spis, hej, a také konšpiračné veci, ako robí ten Vítek a tak ďalej okolo nej, okolo tej Melekovej. To všetko sú výmysly, hlúposti na vaše ochromenie, na vaše šokovanie, ale opak je pravda. A to sa treba zaoberať. A akurát dneska, teraz som tu, hej, ja to ďalším novinárom hovorím, choďte na český reštík ako živnosti, tam si nájdete Melekovú, od 2013. roku začala podnikať, osobné poradenstvo robiť, rastliny pestovať a tak ďalej, hej. Čiže tu zase niečo nekorešponduje s tým popisom života, že žila posledné 3 roky vo Fínsku a tak ďalej, hej. Nechcem sa tomu venovať, mám iné starosti, nechcem o Melekovej rozprávať, hej. Nech si to robí Vasky, s ním som ukončil, vystúpil som z toho jeho pomyselného Vasky Jugendu, hej, čiže ja tam už nie som. Nechcem sa jej venovať, mám kopu starostí, nestiam dopisovať odvolačky, svoje veci riešiť, hej. Ale keď sa ma to dotýka, ako, hej, a vidím, že ak ste zmanipulovaní, tak občas musíme takéto video spraviť. No dobre, všetko, čiže rekapitulácia. Čarnogórsky sa podáva odvolanie, za chvíľku, za 4 hodiny tam bude zverejnené, v noci ho podám. Môžete sa k tomu ešte vyjadriť, doplniť a tak ďalej. Druhá vec, Haloňová odstúpila, je tam nový sudca. Posluch, myslím tak, keď si pamätám meno, bo teraz som iba videl spis rýchlo, hej, ktorý ma bude súdiť, uvidíme, ako to dopadne. A Meleková ma nezaujíma, ale keď bude dávať to traumatizovať spoločnosť a klamstva sa zverejňovať, alebo zmanipulované konšpiračné správy, tak musím sa vyjadriť, to je všetko. Idem, hej, tu som bol v krásnej japonskej reštaurácii, pretože tu sa už brúsia nože, tu sa brúsia meče. A za chvíľku tu budem mať aj stretnutie s vami. Ešte možno dneska tam to oznámim. Dnes to chce bude tento týždeň. Nový koncept stretnutia robím ako s občanmi. Môžete prísť, hej. Tí, čo chcú svoje problémy, sa podeliť s verejnosťou. Bude kamera, sadneme si, porozprávame. Uvidíte. No, utekám.